Dobrý deň, vitajte na tlačovej konferencii prvej v tomto roku 2014, ktorú sme zvolali k dvom bodom. Tým prvým je zmena na poste riaditeľky v materskej škôlke na Mierovej ulici a tým druhým bodom je kultúra v meste ako taká. K prvému bodu sa vyjadrí pán prednosta Ondrej Bartko, prednosta Mestského úradu Humennom, a k druhému bodu najskôr pani Marta Helmiková, ktorá je riaditeľkou Mestského kultúrneho strediska v Humennom, a potom pani Nataša Mocáková, vedúca odboru kultúry. Takže pán Bartko, poprosím vás k prvému bodu. Ďakujem veľmi pekne. Vážení občania, dovolte, aby som vás informoval o zmene na poste riaditeľky materskej školy na ulici Mierovej. Dňom 27.12.2013 skončilo poverenie magisterky Ivety Hoptovej. A podľa nášho názoru by sa pracovnoprávne vzťahy medzi zamestnávateľom a zamestnancom nemali riešiť na verejnosti, ale keďže sa začali objavovať v tejto súvislosti dezinformácie, radi by sme toto šírenie nepravdivých informácií zastavili a vzniknutú situáciu uviedli na pravú mieru. Nechám na občanoch mesta, aby si na základe skutočnosti podložených faktami urobili vlastný záver na postup zo strany mesta. Zmeny na vedúcich postoch sú súčasťou bežného života, či už je to vo verejnom alebo súkromnom sektore, a neviem o tom, že aby sa akákoľvek zmena medializovala takýmto spôsobom. Pani Hoptová vo svojom liste zo dňa 13.12.2013, ktorý zaslala primátorke mesta Humenné a mne ako prednostovi, a zároveň tento list dala na vedomie aj poslancom mestského zastupiteľstva, predsedničke rady školy, rodičom detí navštevujúcich materskú školu a všetkým občanom mesta Humenné. V tomto liste obviňuje mesto z porušovania jej základných ľudských práv, z neľudského, psychického, pracovného tlaku. Situácia je však úplne iná, nakoľko zo strany pani Hoptovej počas jej pôsobenia ako riaditeľky materskej školy došlo v roku 2013 k opakovaným porušeniam príslušných ustanovení zákonníka práce. V prvom prípade ide o situáciu, že dňa 5.3.2013 bola počas pracovnej doby pani Hoptová videná zamestnancami mestského úradu, ktorí boli na pracovnej ceste v Užhorode, o čom existuje samozrejme aj písomný záznam. Pani Hoptová nám predložila na základe našej výzvy nejaké podivuhodné potvrdenie od lekára z Ukrajiny. A v danom prípade však nešlo ani o vyšetrenie, ani o ošetrenie, nakoľko predložila len potvrdenie o konzultácii, aj to v ukrajinskom jazyku. Z daného potvrdenia nie je jasné, v akom časom úseku sa konzultácia uskutočnila, čo je takisto podstatná náležitosť. Predmetné tlačivo malo byť predložené v slovenskom jazyku, pretože v zmysle paragrafu 8 odstavec 2 zákona o štátnom jazyku sa písomné právne úkony v pracovnoprávnom vzťahu vyhotovujú v štátnom jazyku. Potvrdenie o konzultácii, ako som povedal, bolo predložené až po výzve zamestnávateľa dňa 14.3.2013, pričom každý jeden zamestnanec je povinný predložiť zamestnávateľovi predmetné potvrdenie bez zbytočného odkladu, čím došlo k porušeniu paragrafu 141 odstavec 2 písmeno a bod 1 zákonníka práce a zároveň aj k porušeniu paragrafu 144 odstavec 1 zákonníka práce, a to je, citujem, ak je prekážka zamestnancovi vopred známa, je povinný včas požiadať zamestnávateľa o poskytnutie pracovného voľna. Inak je zamestnanec povinný upovedomiť zamestnávateľa o prekážke v práci a o jej predpokladanom trvaní bez zbytočného odkladu. Máme za to, že na konzultáciu odborného lekára v zahraničí sa nechodí zo dňa na deň, takže v danom prípade sa dá predpokladať, že pani riaditeľka o tejto konzultácii vedela vopred a mala dostatok času na oznámenie tejto skutočnosti nadriadenému. V prípade, že by to tak nebolo, čo je málo pravdepodobné, mohla túto skutočnosť oznámiť hneď, ako sa o nej dozvedela, už len preto, že cesta do Užhorodu trvá minimálne 60 minút, takže mala dostatok času na to, aby to zamestnávateľovi oznámila, aspoň telefonicky. K ďalšiemu porušeniu pracovnej disciplíny došlo v dňoch 5. a 6.11.2013, kedy pani Hoptová nebola prítomná v práci. V danom prípade nebola neprítomnosť na pracovisku zo strany zamestnávateľa
zastúpení mojom akceptovaná. Dôkazom bol chýbajúci dovolenkový lístok vypísaný na dni neprítomnosti v práci. Neprítomnosť bola zistená prostredníctvom telefonátu z mestského úradu, kedy bolo zamestnancom materskej školy na ulici Mierovej oznámené, že pani riaditeľka má vypísanú dovolenku, o čom však nadriadený nebol vopred informovaný. Na doloženie dovolenkového lístka bola pani Hoptová písomne vyzvaná a tento lístok nebol doložený. Ustanovenia paragrafu 111 a paragrafu 81 zákonníka práce z paragrafu 111 z príslušného ustanovenia vyplýva, že čerpanie dovolenky je podmienené predchádzajúcim súhlasom zamestnávateľa. V paragrafe 81 písmeno B zákonníka práce sa hovorí, že byť na pracovisku na začiatku jeho zamestnanec musí byť na pracovisku na začiatku pracovného času, využívať pracovný čas na prácu a odchádzať z neho až po skončení pracovného času. V uvedenom prípade sa tak nestalo, nakoľko pani Hoptová na pracovisko nebola, hoci tam byť mala. Nemala schválenú dovolenku, neprinesla žiadne potvrdenie od lekára o vyšetrení alebo ošetrení a týmto svojim konaním porušila svoje základné povinnosti, ktoré jej vyplývajú nielen z platných právnych predpisov v oblasti pracovného práva, ale aj v školskom poriadku, ktorý je platný pre zamestnancov materskej školy na ulici Mierovej a ktorý samozrejme aj pani riaditeľka podpísala. V oboch daných prípadoch došlo k porušeniu pracovnej disciplíny, čoho následkom mohlo byť skončenie pracovného pomeru výpoveď o zmysle ustanovenia paragrafu 63 odstavec 1 písmeno E zákonníka práce, na čo bola aj písomne pani Hoptová upozornená. V zmysle ustanovenia paragrafu 109 odstavec 3 zákonníka práce sme krátili dovolenku o 2 dní. K vyjadreniam pani Hoptovej v predmetnom liste zo dňa 13.12.2013, že naše konanie je v rozpore s Ústavou Slovenskej republiky, Všeobecnou deklaráciou ľudských práv a že konanie zo strany mesta má súvisť s jej prezviskom, uvediem nasledovné. Pani Hoptová by si mala v prvom rade uvedomiť, že je zamestnankyňou. A tak ako každý iný zamestnanec, aj na ňu sa vzťahujú rovnaké právne predpisy a z nich vyplývajúce povinnosti ako na každého zamestnanca. Určite nie je rozhodujúce jej priezvisko, ale to, že pravidlá stanovené platnou právnou legislatívou platia pre všetkých rovnako. Ich nedodržiavanie má za následok vyvedenie dôsledkov v zmysle zákonníka práce. Aj napriek všetkým týmto skutočnosťam chcem uvieť, že pani Hoptová zostala naďalej zamestnaná ako pedagogický zamestnanec v materskej škole na ulici Mierovej. Zároveň kategoricky odmietame obvinenia, o ktorých píše v liste, že tlak na jej osobu už trvá 3 roky a ktorého jediným cieľom je asi zastrašiť prostredníctvom jej osoby, jej manžela, ktorý je poslancom mestského zastupiteľstva Humenom. Pani Hoptová počas svojej pedagogickej pôsobnosti a počas svojho 10-ročného pôsobenia ako riaditeľky materskej školy bola pravidelne mimo svojho platu odmeňovaná tak, ako ostatní zamestnanci. Takže neviem, o akých 3 rokoch sa rozpráva. My sa momentálne hovorím o faktoch a skutočnostiach, ktoré nastali v roku 2013. Nikto nespochybňuje pedagogickú odbornosť, ale zákony by mali a platia pre všetkých rovnako. Rovnako by sa mestský úrad zachoval tak ku každému zamestnancovi, ktorý by porušoval svoje základné povinnosti, ktoré mu vyplývajú z platnej právnej legislatívy. Možno by zo strany pani Hoptovej stačilo trošku sebareflexie a nepasovať sa do role martýra, obete neviem akých konkrétnych tlakov a perzekúcií a zobrať na vedomie aj to, že vedúci zamestnanec musí byť príkladom pre svojich kolegov. A tu by som znova dal na zváženie občanom, či postup mesta vo vzťahu k pani Hoptovej bolo nejakých nedefinovateľných tlakoch a nekorektnom prístupe zo strany mesta. Ďakujem. Ďakujem. Nejaké otázky? Ak nie, tak potom prejdeme k bodu 2, to je kultúra. Najskôr teda pani Halomíková, riaditeľka Mestského kultúrneho strediska, sa vyjadrí k informáciám, ktoré sa objavujú či už na internete alebo sociálnych sieťach v súvislosti so Silvestrom a potom poprosím pani Mocákovú, aby zhodnotila rok 2013
z hľadiska kultúrnych akcií a čo mesto pripravuje pre umenčanov v roku 2014. Dobrý deň, prajem. Tak ja by som sa rada vyjadrila k informáciám, ktoré rezonujú v posledných mesiacoch v meste, ale nie iba v meste, ale aj v printových médiách. Je mi ľúto, že musím obhajovať takto niektoré záležitosti, ale my sme prešli priamo k Silvestru. Na Silvestra vystúpila skupina Tubatanka, ktorá je na hudobnej scéne veľmi dlho. Si myslím, že je kvalitou aj na dosť vysokej úrovni. Čo sa týka platby, my sme z rozpočtu mesta dostali 4600 eur. Ostatné prostriedky boli z finančných darov alebo zo sponzorských peňazí, ktoré dali humenskí podnikatelia alebo podnikatelia na danú oslavu. Všetky zmluvy, ktoré sa týkajú Silvestra, sú na internete. Nič nezakrývame, nič neskrývame, ale je dôležité vedieť, že honorár Tublatanky za dvojhodinové vystúpenie, si myslím, bolo v tej zime a na Silvestra primeraný, pretože na Silvestra si každý účtuje príplatok za sviatok a takisto za to, že je to Silvester. Nemyslím si, že občania vnímajú tento program ako zbytočné vyhodenie peniazy, pretože kto videl účasť občanov mesta, ale aj z okolitých obcí a miest, kde sa hlasili ľudia z Vranova, z Michalovej, že tam sú z Osniny a z Medzilavoriec, môžu povedať, že ten program stál za to. Také veci ako technické zabezpečenie, je mi ľúto, ale mesto nedisponuje ani takým technickým vybavením, pretože viete, že všetko stojí strašne veľa peňazí a neplatili sme, čo sa týka technického zabezpečenia, za pódium, platili sme za zvuk, ktorý ani nie konkrétne za tú techniku, ale za ľudí, ktorí to prišli namontovať, ktorí dva týždne komunikovali s Tublatankou, ktorí sa tomu venovali a ktorí majú na to aj odbornú spôsobilosť trošku inú ako náš zvukár v Mestskom kultúrnom stredisku. A takisto, čo sa týka pódia, možno si všimli občania, že to pódium bolo pred Silvestrom stiahnuté dole. Takisto, keď chceme namontovať techniku na to pódium, musíme manipulovať s tým pódium. Keďže to nie je naše pódium, museli tu byť odborne spôsobili ľudia. Tí tu v Humennom strávili celú silvestrovskú noc, celý silvestrovský deň a ešte ďalší deň potom, kým skladali tú techniku a skladali to pódium. Čiže ja plne chápem, že nikto v dnešnej dobe zadarmo do práce nepríde a hlavne nie na Silvestra. Čo sa týka Silvestra, ešte by som chcela upozorniť občanov, aby keď budú sledovať zmluvy a faktúry na našej stránke, my sme mali v Mestskom kultúrnom stredisku aj silvestrovskú zábavu a sú tam zverejnené takisto zmluvy k tejto silvestrovskej zábave, pretože my všetko, čo sa týka Mestského kultúrneho strediska, zverejňujeme, tak aby si ľudia nemýlili niektoré zmluvy a nemysleli si, že dávame niečo, čo nebolo. V Mestskom kultúrnom stredisku bola silvestrovská zábava, kde bol moderátor, kde bol kultúrny program, bola to uzavretá spoločnosť, kde si občania zaplatili vstupné a z toho vstupného sa platili ostatné poplatky, čo sa týkalo zábavy. Takže aby ľudia definovali, čo patrí k silvestrovskému programu na námestí pre verejnosť zdarma a čo patrí pre hosti, ktorí boli u nás v Mestskom kultúrnom stredisku na silvestrovskej zábave. Je mi ľúto, že to takto niektorí vnímajú. Je mi jasné, že je rok 2014 a niektoré skreslené informácie niekomu vyhovujú, ale my máme všetky zmluvy zverejnené na webovej stránke Mestského kultúrneho strediska, tak občania si nás môžu skontrolovať, vedia za čo, kde sme koľko platili. Ďalším takým bodom je ples. Ples sa uskutoční 1. februára 2014 a už určite ste si všimli, že v bulvárnom denníku padli nejaké sumy, oslovili aj pána Hudáka. Môžem povedať, že to, čo bolo zverejnené v bulvárnom denníku, je nezmysel. Určite tá suma ani zďaleka nie je taká, ako bola uvedená tam, ani nie je taká, ako sa šuška po meste.
Zmluvu nemám ešte od agentúry podpísanú a zaslanú fyzicky naspäť, čiže nemôžem to zverejniť. Ak budem mať podpísanú zmluvu, ktorá bude platná na ples 1. februára, zverejníme ju a občania budú môcť posúdiť, čo koľko stojí a kto vlastne, ako sa k tomu postaví a čo bude ďalej. Ďakujem. Nejaké otázky? Tak poprosím pani Mocákovú, vedúcu odboru kultúry, aby zhodnotila to rok 2013 a predstavila nám kultúrne akcie pre rok 2014. Ďakujem za slovo. Ja na úvod začnem takým konštatovaním. Kultúra v dnešnej dobe to nemá jednoduché. A nielen kultúra, ktorá je zastrešená samosprávou, ale aj organizácie, ktoré pôsobia v kultúre. A preto aj minulý rok, rok 2013, bol pre nás veľkou výzvou, aby sme s tým objemom finančných prostriedkov, ktoré sú rozpočtované na odbore kultúry, dokázali pokryť a zastrešiť podujatia, ktoré sme mali naplánované. Nedalo nám však byť kreatívnymi a hľadať aj nové možnosti a nové podujatia, ktoré by oslovili a potešili rôzne skupiny našich občanov, pretože môžeme konštatovať, že v dnešnej dobe sa občanom žije dosť ťažko a kultúra, kultúrne podujatia sú príležitosťou, aby ľudia trošku pookriali, aby načerpali síl, aby sa spolu stretli. A medzi také podujatia, ktoré v tomto duchu sa v minulom roku niesli, patril určite Deň učiteľov, kde sme pozvali všetkých učiteľov našich základných škôl zriadovateľskej pôsobnosti mesta Humenné. Bolo to veľmi vydarené podujatie. Obdobné podujatie v podobnom charaktere sme pripravili aj pre našich jubilujúcich dôchodcov, kde sme v jeseni, v októbri pozvali cez 950 jubilantov dôchodcov v našom meste. Prišla ich viac ako polovica. Samozrejme, niektorí aj zo zdravotných dôvodov sa ospravedlnili, predsa s tým stúpajúcim vekom už tie možnosti aj pohybové sú obmedzené. Napriek tomu odozva bola veľmi, veľmi dobrá a povzbudzujúca. Takže konštatovali sme, že stojí za to, a ak tieto podujatia aj s minimálnym objemom finančných prostriedkov sa usilujeme robiť čo najkvalitnejšie, ak sa usilujeme poskytnúť kvalitné programy a k tomu pripojíme drobnú pozornosť, darček, skutočne tí ľudia pookrejú a odchádzajú do ďalších dní povzbudení a potešení, čo je našim cieľom, aby tieto akcie takto vyplynuli. Samozrejme, robili sme podujatia aj pre iné vekové skupiny, podujatia pre žiakov základných škôl, pre deti materských škôl. A myslím si, že veľmi pekným vyvrcholením roku 2013 boli podujatia, nedeľné stretnutia občanov, adventné Humenné pri našom adventnom venci. Určite chceme v tomto do budúcna pokračovať, pretože podpora občanov, odozva, ich reakcie na tieto adventné nedele boli veľmi pozitívne. Nás to poteší, povzbudí do ďalšej práce a takisto poteší to aj členky Zboru pre občianske záležitosti, ktoré participovali na týchto podujatiach, a vieme, že táto práca a pôsobenie týchto ľudí v kultúre má zmysel, má význam a vyzýva nás to do ďalších aktivít. Preto v tomto roku, v roku 2013, nás v blízkej budúcnosti čaká nová akcia, ktorú sme doteraz ešte nerobili. V tomto roku 2014 nás čaká nová akcia, ktorú sme doteraz ešte nerobili a bude mať nielen športový, ale aj kultúrny rozmer. Mali by sme po prerokovaní návrhov na ocenenie športovcov v meste Humenné, ktoré bude tieto návrhy budú prerokované v mestskom zastupiteľstve, mali by sme potom následne tieto ceny slávnostne odovzdať. Takže určite bude sa to diať za prítomnosti verejnosti na nejakom väčšom podujatí, ktoré zatiaľ máme vo fáze prípravy.
Okrem toho samozrejme, tak ako v minulom roku, dali sme si dva ciele. Udržať podujatia, ktoré boli obľúbené, ktoré ľudia očakávajú, že budú môcť navštíviť, a takisto oživiť kultúrny život v meste podujatiami novými. Ja za všetky spomeniem len tie najvýznamnejšie, najdôležitejšie z toho pohľadu, koľko občanov sa na nich zúčastňuje. Určite s jarou prichádzame do nových podujatí, ktoré sa budú konať či už na amfiteátri, či už na fontáne, alebo pred mestským kultúrnym strediskom. Patrí medzi ne kultúrne leto pri fontáne, patria medzi ne prvomajové oslavy, stavanie maja, pripomenutie si vstupu Slovenska do Európskej únie. Ďalej jar je spojená s tým, že takisto si pripomíname výročie ukončenia druhej svetovej vojny, a v tomto roku v oblasti týchto pietných podujatí budeme oslavovať a pripomínať si aj dve okrúhle výročia, a to 70. výročie Slovenského národného povstania a 70. výročie oslobodenia mesta Humenné. Aj tieto výročia sú pre nás výzvou, aby sme pripravili pre našich obyvateľov podujatia istým spôsobom ozvláštnené, zaujímavejšie, a verím, že sa nám to podarí tak, ako plánujeme. Určite vyvrcholením podujatí v rámci mestských kultúrnych podujatí je pamätný deň mesta Humenné, ktorý občania už vlastne očakávajú. Je to vždy v septembri. Posledné roky sme sa dali do takej podoby, že oslavujeme 3 dni, pripomíname si rôznymi kultúrnymi podujatiami, podujatiami pre školy, pripomínajú si to s nami mnohé naše mestské organizácie, ktoré Komisia kultúry a cestovného ruchu a Komisia športu mládeže a školstva podporuje aj cez svoje projekty, takže skutočne oslavy pamätného dňa bývajú veľmi, veľmi bohaté na kultúrne podujatia. V tomto roku pripravujeme v rámci týchto dní aj stretnutie humenských rodákov, ktorí sú roztratení po svete, za hranicami mesta, a za hranicami našej krajiny. Je na to zriadená komisia Humenčanov, starých Humenčanov, ktorí prinášajú rôzne návrhy, pripomienky, podnety, a určite budeme radi, ak aj občania, ktorí sa o tomto stretnutí trebárs teraz dozvedeli, nám takisto pošlú svoje návrhy alebo informácie o ľuďoch, ktorí sú narodení Humenčania a pôsobia vo svete, zastávajú významné funkcie, aby sme aj týmto spôsobom im dali vedieť, že vieme o nich, myslíme na nich a radi sa s nimi stretneme počas oslav pamätných dní mesta Humenné. Toto by malo byť vyvrcholenie v jeseni, ale samozrejme naše akcie nekončia, tak ako nekončí kalendárny rok, pokračujeme ďalej, to znamená nielen jarmokom, vianočnými trhami, opäť, ako som už spomínala, adventnými nedeľami. Predpokladám, že tých podujatí bude ešte o mnoho viacej, ktoré nám ďalší rok 2014 prinesie, a my urobíme všetko preto, aby sme ich pripravili čo najlepšie, a verím, že tí, ktorí naše podujatia navštívia, budú spokojní a budú na ne často pravidelne prichádzať. Pozývame všetkých. Ďakujem. Ďakujem. Nejaké otázky? Ak nie, tak veľmi pekne ďakujeme za váš čas, za to, že ste prišli, a dovidenia opäť pri ďalšej tlačovke.